No, ale tento, ako sa volal ten pán, čo sa dal za... Neviem, ako sa volal, skrátka, ale bol z obce z ulič. A priamo na uliči sa ho zavreli. A teraz má čo robiť, lebo o chvíľu začne zima a vraj, že bude najtuchšie za posledných 1000 rokov. To zrejme pamätníci zistili. Ale vraj len v Rusku. Nie. Práve, že Rusi povedali, že všetci budeme mať tohto roku ruskú zimu. No, Rusom nevie. Ale to oni vedia, že zavrú plyn a bude taká zima. Ešte viete, jak oni. Uvidíme. Porozprávame sa na jar, ak rozmrzneme. No.